V 16. kole FK Pohronie privítalo na domácom ihrisku mužstvo MFK Tatran Liptovský Mikuláš. Pohronie nastúpilo v zostave Urmínsky župan Nosko Pitner, prikryl Pellegrini, Džungel, Frimel, Núrkovič, Pavúk a Paraj. Zápas pred 436 divákmi rozhodoval Ďurčo. Lavička domáceho tímu bola poloprázdna. Minulý zápas bol Núrkovič vykartovaný. Sojka, ten nie je celkom v poriadku ešte, začal trénovať, 2 týždne už trénuje, ale je to len také plátanie, preto bol aj dneska na lavičke. Hudák mal úmrtie v rodine, ten tu nebol. A Garaj si natiahol sval, takže boli sme dneska v minimálnom počte. To futbal prináša, musíme sa s tým vyrovnať a je to dosť náročné, keď na lavičke je v podstate jeden zdravý hráč. Ešte som zabudol na Blahuta Paťa, ten ochorel, leží, chcel prísť na zápas, má teploty, ja som mu to zakázal. Na začiatku zápasu pôsobili hostia z Liptovského Mikuláša futbalovejšie. Boli to však domáci, ktorí udreli. V 7. minúte po výbornej prihrávke sa k lopte dostal Marek Frimel, ktorý skóroval ponad vybiehajúceho brankára. Marek Frimel si tak gólom dal najlepší darček svojim 25. narodeninám, ktoré mal práve v tento deň. Do konca polčasu sa hral nezáživný futbal plný nepresnosti, hlavne na domácej strane. Žiadna zo šancí na oboch stranách gól nepriniesla a tak šli mužstva do kabín za jednogólového vedenia domácich. V druhom polčase sa zdalo, že domáci hrajú už na udržanie výsledku. To sa im vypomstilo v 71. minúte. Obranca hostí Ivan Očenáš napriehal z veľkej diaľky a lopta na prekvapenie všetkých a hlavne domáceho brankára Urmínskeho skončila v sieti. Bolo vyrovnané 1-1. Aby toho nebolo dosť, v 85. minúte odpískal rozhodca Ďurčo penáltu proti Pohroniu. Domáci tým bol tak na pokraji ďalšej domácej prehry. Urmínsky sa však tentokrát vyznamenal a strelu Dušana Kucharčíka vyrazil. Krása a nevyspytateľnosť futbalu sa ukázala o 3 minúty neskôr. Peter Džungel unikol po krídle. Jeho center zrazila obrana hostí len k Danielovi Pavúkovi, ktorý si dokázal vysokú loptu spracovať a nádherne zavesil do pravého horného rohu. Z úpneho dna sa Pohronie za 3 minúty dostalo až do futbalového neba, keď nakoniec zápas vyhralo 2-1. Neuveriteľný a šťastný záver pre domácich tak trochu vylepšil celkový dojem zo zápasu. Ťažko sa hodnotí taký zápas, keď v závere prídete aspoň o ten bod. Keď nepremeníte pokutový kop, ak by sme ho premenili, tak by sme určite tento zápas, verím si, dotiahli do víťazného konca. A futbal je niekedy krutý, dneska bol to naozaj veľmi krutý. Tomu zápasu by svedčila, myslím si, že úprimne remiza. Keď bola remiza, ja som spokojný, dúfam, že aj domáci, pretože aj my sme mali nejaké šance, pološance, aj domáci mali. Myslím si, že úvod zápasu z našej strany bol dobrý, do tej 7 minúty, keď sme neinkasovali, boli sme aktívni. Domáci prišli prvý z bránke, dali nám gól, ale my sme hrali, chceli sme hrať ďalej aktívne, smerom dopredu. To, čo sa aj nám darilo, trošku som bol sklamaný z našich krídelných hráčov. Nehrali toto, čo som od nich chcel, ale aj napriek tomu všetkému som nabádal hráčov cez polčas, že tento zápas môžeme otočiť, že máme na to vnútornú silu. Prišiel ten pokutový kop, ak som povedal, nedali sme a prehrali sme 2-1. Hovorím, je to krúte pre nás, ale taký je futbal, taký je život. Najviac ma teší víťazstvo dneska, 3 body, lebo ako hovorí kolega, zápas bol vyrovnaný. Nepodali sme zďaleka taký výkon ako v predošlých zápasoch, kde sme boli aktívni, kde sme si vytvárali šance. Po lacnom góle, ktorý dostal Urmínsky, si to všetko vynahradil v
chytenou penaltou, takže ešte raz hovorím, mám radosť z troch bodov, ale predvedená hra nebola na takej úrovni ako predošlé zápasy. Domáce Pohronie prerušilo sériu bez víťazstva, ktorá trvala 6 kôl. Naposledy sa náš tým tešil z víťazstva 22. septembra v 9. kole, keď na domácom trávniku zdolal Nové Mesto 5-0. Od začiatku sezóny viedol domáci tým Miloš Foltán. Pod jeho taktovkou odohralo Pohronie 8 zápasov s bilanciou 2 výhry, 3 remízy a 3 prehry. Mužstvo tak získalo 9 bodov. Od 9. kola vedie domáci tým Milan Nemec. Pod jeho vedením získalo Pohronie o 1 bod viac, teda 10. S bilanciou 8 zápasov, 2 výhry, 4 remízy a 2 prehry. V piatok 17. novembra odohrá FK Pohronie posledný zápas jesene doma proti Podbrezovej B.